Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Ak sa vám zdá, že vaša svokra rozpráva príliš nahlas a najmä príliš rýchlo, tak jej krivdíte. Svetovou rekordérkou v rýchlosti rozprávania je Američanka Fran Capo, ktorá zvládne za sekundu povedať 11 slov a za 54 sekúnd prečítať až 603 slov. Už vidím, že skúšate, ktorý. No, obľúbená je aj u detí, keďže rozprávku o troch prasiatkách dokáže odrapotať za 15 sekúnd. Tak, milí kolegovia, prosím vás, nesúťažte dnes s touto, aby vám bolo predsa len rozumieť. Takže pekne, pomaly dnes pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko. Večer. Samotrnka a Tomáš Hudák. Som zvedavý, za aký čas by zvládla predniesť ten Štúrov prejav pred Uhorským snemom. Či by to bolo zažiť, že, ale tri prasiatka nie sú ťažké za 15 sekúnd. To sa dá aj za 10. Máte tu stopky? Tri prasiatka. To by si išiel... Tak v hlave stopuj. Pozor, štartujem. No. Tri prasce stavali baráke. Baráky, dve z nich lemri zle. Prišiel vlk, slamený dom, fú. Drevený dom, fú. Ale ten stehli, nie, fú. Vlk hobnu, bác do kotla, fú, večera. Deti spať. Ale trošku si ju upravil, ale... To je ako keby niečo proti svokram, ale my svokri sme hrdé na to, že hovoríme rýchlo a veľa. Aj muži nám môžu to jedine závidieť. Ja som náhodou bola na jednom úrade, kde jeden pán strašne dlho uradoval, díval sa do počítača, hrozne dlho mu to trvalo a potom som sa o niečo opýtala, neodpovedal, až po chvíli mi odpovedal a vtedy mu zazvonil telefón. A ja som tak zo žartu mu povedala, že zvoní vám budík. A on nepovedal na to nič a keď som odchádzala, tak medzi dverami na mňa zakričal: pani Feldeková, tie vtípky si nechajte do vašej sedmičky. A zišlo sa ti, vidíš? Ja rozprávku o troch prasiatkách poviem určite najkračšie a najrýchlejšie. No. Fico, Pellegrini, Danko. Keď to tak hovoríš, Milan, tých, no, by bolo, no. Keď si to už zatiahol do týchto vôd, že mne by sa zase že páčilo, ale možno neviem, že keby politici tak rozprávali, nie? Že koľko času by to ušetrilo aj tým novinárom, prídu na tlačovku, za 2 minúty hotové, dovidenia, potom by len prišli do redakcie, by si to pomalili, no, a prepísali. A aj také diskusie v televízii, si to predstavte. Taká relácia, čo teda hodinu sa tam hádajú, no. Za 5 minút vybavené. Presne. O 5 minút 12 za 5 minút. Si to predstavte, len by to smiešne vyzeralo. Ale tak to aj vyzerá aj teraz. Jedine pri Dankovi by sme mali istotu, bolo, že... Ale významovo si to presne, čo sa týka Danka. Počúvajte, ale... Ja som si to skúsila predstaviť, nie? Veď to musí byť strašné pre to dieťa, nie? Že príde mamička večer do postielky porozprávať svojmu milovanému dieťaťu rozprávku a začne: Janíček a Marienka išli do lesa, potom tam sa týpak peperne. Však to dieťa, podľa mňa, však to nemôže zvládnuť. Podľa mňa v žiadnom prípade to bude postihnuté aj v ten večer a podľa mňa navždy. Ale v tvojom prípade, vieš, lebo... Keď takto rýchlo, tak potreba rozprávok veľká. Ale v tvojom prípade, Tomáš, kým ty porozprávaš rozprávku? Týždeň, dva v pohode. No, tak hlavne o troch prasiatkách. Tá zabere, to je taká celovečerná. Ale ja mám výhodu, lebo ja keď čítam rozprávku, tak vlastne to deti sú v kuse v napätí. Hovorím, že... Potom tam prišiel veľký... A deti... Čaká, a ja... Oni hádajú, vieš. Koník. Pes? Nie, vieš. Mačka? Nie, vieš.